Deti, pozývam vás dopredu. Dneska by som vám chcela prečítať jeden príbeh, ktorý je jedným z príbehov modlitebného týždňa. Možno ste si ich už aj čítali, ale tak ja vám ho ešte raz pripomeniem. OK. Tak, tento príbeh sa volá, že budú vás nenávidieť. Ak vás budú ľudia nenávidieť, pamätajte, že mňa nenávideli skôr, ako vás, sa píše v Jánovom evanjeliu v 15. kapitole. Sárka nastúpila do dodávky, oprela si hlavu o opierku a ťažko si vzdychla. Ocko sa na ňu zadíval a opatrne sa jej spýtal. Čo sa stalo? Čo sa ti nedarilo v škole? Alebo váš tým prehral v bejzbale? Alebo ti niekto povedal niečo škaredé? Sára sledovala žiakov, ako prechádzajú okolo ich auta a ponáhľajú sa k školským autobusom. Nie, nie. A potom áno, povedala. Chceš mi o tom niečo povedať? No, veď ty vieš, že ja chcem len byť dobrým učeníkom. Ja viem. Chcem len prejavovať Božiu lásku iným ľuďom. Veď to chápem. Vieš čo, spolužiakovi Petrovi som povedala, že nemá podvádzať na písomke z matematiky. Navrhla som mu, že mu pomôžem naučiť sa násobiť 9. On mi odvrkol, daj mi pokoj, nestaraj sa o mňa. Nepotrebujem tvoju pomoc. Potom mi povedal škaredú nadávku. Sára sa odmlčala a dodala. Vieš, nemá ma rád. V skutočnosti ma nenávidí. Otec chápavo poznamenal. To ťa muselo zabolieť. Sárka dodala. Niektoré deti povedali, že ja sa len snažím urobiť na Petra dojem. A svojimi matematickými znalosťami. Teraz ma nemajú rady ani oni. Sára pokrútila hlavou. Vieš čo? Byť učeníkom to nie je vôbec jednoduché. Sárin ocko potom odišiel z parkoviska a zamieril domov. Cestou sa jej spýtal. Môžem ti povedať jeden biblický verš? Určite, budem rada, povedala Sára zamyslene. Ak vás budú ľudia nenávidieť, pamätajte, že mňa nenávideli skôr ako vás. Sára sa zamračila, spýtala sa. Kto to povedal? No Ježiš, naozaj? Naozaj? A hneď v nasledujúcom verši povedal. Ľudia zo sveta by vás mali radi, keby ste sa im prispôsobili. Ale vy k ním nepatríte, lebo ja som si vás vyvolil. Preto vás nenávidia. Niektorí ľudia nenávideli Ježiša za to, že im chcel pomôcť. Prečo? Lebo nepochopili Božiu lásku. Myslia si, že Boh miluje tak, ako človek. Ako miluje človek? Zvyčajne človek miluje tak, že čaká od toho druhého, aby aj on ho miloval. Že vždycky čaká naspäť tú lásku. A ľudia si myslia, že musia nejakým spôsobom zaplatiť. Myslia si, že keď sa k ním správaš pekne, určite niečo za to budeš chcieť. Preto sa tomu bránia. To je hlúposť, vzdychla si Sára. Chcela som len pomôcť Petrovi, aby urobil test a vyhol sa problémom. Viem, no chcela si preukázať Božiu lásku. Ježiš sa staral o iných ľudí jednoducho preto, že ich miloval a chcel, aby robili to, čo je správne. Niektorí ľudia však nechceli robiť to, čo je správne.
Preto Ježiša odmietli a začali ho nenávidieť. Sára privrala oči a povedala, ešte sa musím veľa učiť o tom, čo znamená byť Ježišovým učeníkom. No veru, odvetil ocko s úsmevom. Zdá sa, že Pán Boh ti dáva úžasné lekcie. Pomáha nám všetkým rásť a dozrievať. Môžeme mu za to poďakovať. A hneď to aj urobili. Verím, že aj vy máte rôzne skúšky detí a v škole, alebo možno aj v škôlke, že sa vám občas aj deti vysmievajú, že vás pokladajú za divných, zvláštnych, pokiaľ stojíte na strane Pána Boha. Ale pamätajte na tento krásny verš, že ak vás budú ľudia nenávidieť, pamätajte, že mňa nenávideli skôr ako vás, hovorí Pán Ježiš. Jánove evanjelium 15. kapitola. Amen. 119. žalm, 1. až 23. verš. Blahoslavení, čo žijú bezúhonne. Blahoslavení, čo žijú bezúhonne a správajú sa podľa Hospodinovho zákona. Blahoslavení, čo sa pridržujú jeho prikázaní a hľadajú ho celým srdcom. Čo nepáchajú neprávosť, ale chodia po jeho cestách. Vydal si svoje rozkazy, aby sa dôsledne dodržiavali. Kie sú moje cesty pevne zamerané, aby som zachoval tvoje ustanovenia. Vtedy sa nezahambím, keď budem brať ohľad na všetky tvoje prikázania. Z úprimného srdca ti budem ďakovať, keď sa naučím tvoje spravodlivé predpisy. Tvoje ustanovenia chcem zachovávať, len ma nikdy neopusť. Ako si mladý človek zachováš istotu, keď sa bude držať tvojho slova. Celým srdcom som ťa hľadal. Nedopusť, aby som odbočil od tvojich príkazov. V srdci som si skryl tvoju reč, aby som proti tebe nehrešil. Velebený buď, Hospodin, nauč ma svoje ustanovenia. Svojimi perami vymenúvam všetky výroky tvojich úst. Život podľa tvojich prikázaní ma teší viac než všetko bohatstvo. O tvojich rozkazoch rozímam. Chcem ma nasvetili tvoje chodníky. V tvojich ustanoviach mám záľubu. Na tvoje slovo nezabúdam. Rob dobre svojmu sluhovi, aby som žil a zachovával tvoje slovo. Otvor mi oči, aby som videl divy tvojho zákona. Som len hosť na zemi, neskrývaj pre mňou svoje príkazy. Duša sa mi ustavične umára túžbou za tvojimi predpismi. Pyšný karháš, predliety sú tí, čo odpočujú od tvojich príkazov. Zbav ma hany a opovrhnutia, lebo sa pridržujú tvojich prikázaní. Hoci kniežata zasadajú a dohovárajú sa proti mne, tvoj sluha premýšľa o tvojich predpisoch. Amen. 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 Milé sestry, milí bratia, milí účastníci pobožnosti, mi dovolte, aby som aj z tohto miesta vás pozdravil. Chcem vám popriať hojnosť Božého požehnania. A skôr než budem čítať úvodný text nášmu uvažovaniu, by som chcel niekoľko myšlienok na úvod vysloviť. Chcem v prvom rade poďakovať za ten program, ktorý zaznel. A verím, že všetko, čo sa deje v týchto priestoroch, sa deje preto, lebo s úctou a pokorou prichádzame pred Boží trón a tá pieseň zaznela na oslavu Božieho mena. Verím, že aj detský príbeh oslavuje Pána Boha a že niekedy je poučný aj pre nás dospelých. A samozrejme, že aj tie slova žalmu, ktoré zazneli, vyvyšovali, oslavovali Pána Boha. A počas sobotnej školy sme citovali jednu takú myšlienku, že keď apoštol Ján uvidel v nebesiach Ježiša Krista, že s akou veľkou úctou stál
pred vzkrieseným Pánom Ježišom. A ja s takou úctou a s pokorou chcem stáť dnes tu na tomto mieste, ako apoštol Ján pred Ježišom Kristom stál. A vám všetkým zo srdca prajem, aby ste si uvedomovali to, že na tie miesta, kde chodíme sa zhromažďovať, chodíme preto, aby sme prežili stretnutie s Ježišom Kristom. Celý týždeň sme premýšľali a uvažovali o tom, ako môže veriaci človek sa stať učeníkom Ježiša Krista. Každý týždeň, teda každý deň, sme mali inú prednášku. Mali sme jednu prednášku zameranú na to, že ak chceme byť dobrými učeníkmi Ježiša Krista, mali by sme sa starať o bezdomovcov. Mali by sme im variť alebo nejakým spôsobom sa o nich postarať. Určite, keď ste to čítali, tak na to ešte spomínate. Ja nechcem oponovať tejto myšlienke, ani to nechcem povedať, že to netreba robiť. Ak niekto na to má dar a niekto cíti, že Pán Boh ho s tým poveril, tak nech to robí. Iný deň sme čítali myšlienku o tom, že učeníkom Ježiša Krista je len ten, ktorý denne prežíva vo svojom živote prítomnosť Ježiša Krista. A ja nechcem ani tejto myšlienke oponovať, pretože aj to je veľmi dôležité, aby sme celý deň a celý týždeň počas svojho života cítili, že Ježiš Kristus je pri nás, že nás neopustil. On zaslúbil svojim učeníkom, ja budem s vami až do skonania sveta. Je to veľmi dobré, ak cítime, že Ježiš je s nami, kdekoľvek chodíme. Ďalší deň sme čítali prednášku o tom, že učeník Ježiša Krista je len ten, kto dokáže každý deň niečo sa naučiť. Ešte aj starobe je dobré, keď človek chodí do školy. Aj starobe sa niečo nové naučí. Učeník Ježiša Krista naozaj je učenlivý. A ani tejto myšlienke nechcem oponovať. Aj toto je dobré, keď vo vyššom veku niečo dokážeme, niečo nové sa naučiť. Chcem vysloviť také prianie. Buďme, bratia aj sestry, aj my učenliví. Ďalší deň sme čítali prednášku o tom, že učeník, pravý učeník Ježiša Krista je len ten, ktorý vo svojom živote niekedy dokáže sa niečoho aj zriecť kvôli Ježišovi Kristovi. Pretože pravý učeník nemôže žiť tak, že vychutnávať radosti, ktoré Satan ponúka, hriešné. Ale pravý učeník Ježiša Krista niekedy musí vedieť niečoho sa vzdať. Niekedy sa musí vzdať, smutne vyslovujem, aj rodiny, aj priateľov. Musí sa vzdať, pretože chce nasledovať Ježiša Krista. Kariéry svetskej slávy. A chceme byť správnymi učeníkmi Ježiša Krista, tak naozaj musíme vedieť niečoho sa aj zriesť. Ďalší deň sme čítali prednášku o tom, že pravým učeníkom Ježiša Krista je len ten, ktorý dokáže sa radovať zo spasenia. Radovať sa z toho, že raz budeme s Ježišom v nebeskom kráľovstve. Pavel apoštol nám pomáha ešte v tejto myšlienke a hovorí, vždycky sa radujte, radujte sa. Aj keď vás zuby bolia, aj keď máte stratenú peňaženku, aj keď prežívate niečo zlé, radujte sa. Radujte sa v Pánovi. Pravý učeník Ježiša Krista je ten, ktorý dokáže vždycky sa radovať. Dnes budeme hovoriť o tom, že čo dokazuje najviac to, že sme učeníkmi Ježiša Krista. Túto prednášku, ktorú napísala Ellen Goldwhiteová, dnes do obeda čítať nebudeme, ale tak, ako bolo oznámené, po obede budeme venovať tomu čas, pretože je to veľmi hodnotná, pochádza od ducha prorockého, hodnotná je tá prednáška. Vy, ktorí nebudete môcť prísť po obede na pobožnosť, vás prosím, aby ste to doma prečítali, ale vy, ktorí budete po obede tu na pobožnosti, tak spolu budeme čítať a skúmať
túto prednášku. Ellen Goldwhiteová citovala jednu takú myšlienku z Písma svätého, ktorú chcem považovať za úvodný, náš úvodný text k nášmu uvažovaniu. Je to z Jánovho evanjelia, budem čítať z 13. kapitoly, 34. a 35. verš. A sestra Whiteová na túto myšlienku postavila celú prednášku. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom. Tak ako som vás miloval, aby ste sa aj vy tak milovali navzájom. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníkmi, keď budete mať lásku medzi sebou. Je to veľmi známa, jednoduchá myšlienka. Ja verím, že všetci naspamäť poznáte ten výrok pána Ježiša. A sestra Whiteová píše, že láska, bratská láska, ktorá medzi nami prevláda, najviac dokazuje, že sme učeníkmi Ježiša Krista. Jediný problém, samozrejme, že chcem povedať, že môj problém, pretože nechcem byť vašim svedomím, jediný problém, môj problém je, že ešte nie som taký, aký by som mal byť. A keď vy budete cítiť, že viete sa stotožniť s touto myšlienkou, tak vás prosím, aby ste premýšľali nad touto otázkou. Som už ja taký, aký by som mal byť? Dokážem ja tak prežívať tú lásku, ako Ježiš Kristus povedal svojim učeníkom? Podľa toho budú ľudia poznať, že ste moji učeníci, že prežíva láska medzi vami. Občas, keď sa pozriem do duchovného zrkadla, a pozerám na seba, pozerám, čo som povedal, ako som sa zachoval v iných situáciách, potom sa pýtam, som už ja učeník Ježiša Krista? Som ja pravý učeník Ježiša Krista? Nosím ja charakter Ježiša Krista? Som ja taký, aký by som mal byť? Apoštol Peter napísal vo svojej druhej epištole, v 3. kapitole, vy, ktorí náhlite a očakávate Kristov druhý príchod, aký by ste mali byť? Aký by sme my mali byť? A nad touto otázkou chcem tak troška premýšľať a uvažovať, že aký by sme mali byť. V prvej časti nášho uvažovania mi dovolte, aby som hovoril v ideáloch, aby som rozprával o tom, že aký by sme mali byť. Ako to Písmo sväté nám zjavuje, aký by sme mali byť. A v druhej časti uvažovania budem hovoriť o tom, že aký sme. Alebo prepáčte, aký som, aby som nikomu neublížil. Pretože ja nechcem robiť svedomie nikoho, nikomu. Ja chcem byť učeníkom Ježiša Krista. A ja verím, že preto chodíte aj vy do zhromaždenia, že chcete byť učeníkmi Ježiša Krista. Ale problém náš je, že sme nedosiahli ten cieľ. Ešte nie sme takí, akí by sme mali byť. Ale máme túžbu sa podobať na Ježiša Krista. A preto vás pozývam, aby sme niekoľko minút venovali tej myšlienke, že čo by sme mali ešte, mohli v živote ešte zmeniť. V prvej časti uvažovania budem poukázať na to, čo písatelia Písma svätého hovorili o tom, že ako pravý učeník Ježiša Krista má vyzerať. Ako pravý učeník Ježiša Krista má jednať. Apoštol Pavel bude prvý, ktorého budem citovať z listu Apoštola Pavla Rimanom. Z 12. kapitoly budem čítať niekoľko veršov. My to prepáčte, že tie texty prečítam. Ale potom neskôr pripomeniem, že by sme tie texty, možno by bolo dobré, keby sme poznali aj na spameť. Od 9. verša čítam, apoštol Pavel hovorí, že láska, aká má byť? Láska, nech je nepokrytecká. Nech sa vám oškliví zlé a pridržajte sa zlého. V bratskej láske buďte navzájom naproti sebe nežní, v úcte jedni druhých predchádzajúci, v prácach nie lenivý,
duchom vrúci pánovi slúžiaci, v nádeji sa radujúci, v súžení trpezlivý, na modlitbe zotrvávajúci, v potrebách svätých sa zdieľajúci, za pohostinnosťou sa ženúci, dobrorečte tým, ktorí vás prenasledujú, dobrorečte a nezlorečte, radovať sa s radujúcimi a plakať s plačúcimi, jedno a to isté, navzájom naproti sebe zmýšľajúci, nie mysliaci na vysoké veci, ale nízke, nech vás zaujíma. Nebuďte rozumní sami u seba, nikomu neodplácajte zlého za zlé, premýšľajúc o tom, čo je dobré pred všetkými ľuďmi a ak je možné a nakoľko to závisí od vás, majte pokoj so všetkými ľuďmi. Nie sami sa pomstiac, milovaní, ale dajte miesto hnevu, lebo je napísané, mne pomsta a ja odplatím, hovorí Pán. A tak, keď je hladný tvoj nepriateľ, nakrm ho, keď je smedný, napoj ho, lebo to robia, robiac zhromažďuje žeravé uhlie na jeho hlavu. Nedaj sa premáhať zlému, ale premáhaj dobrým zlé. Keď čítam tieto rady apoštola Pavla, tak možno pri každej myšlienke by bolo dobré po prečítaní sa zastaviť a premýšľať nad tým. Každá jedna myšlienka je taká šokujúca. Môžeme premýšľať nad tým, že ja som už taký. Po prečítaní tých 13. veršov sme tak troška poliatí horúcou vodou, horúcou sprchou. My, ktorí očakávame Kristov druhý príchod, my, ktorí snívame o tom, že by sme mali byť učeníkmi Ježiša Krista, my, ktorí druhým rozprávame o Kristovej láske, aký by sme mali byť my, aby to naše svedectvo, aby to naše dielo mohlo byť požehnané. Takými by sme mali byť, ako apoštol Pavel tu v tých 13. veršoch nám rozpráva. A zase problém je v tom, že nie sme takí. Nedosahujeme úroveň, nie sme takí, aký by sme mali byť. Tá prvá otázka, ktorá ma trápi po prečítaní tých 13. veršov, že kde by som mal vlastne začať sa podobať na pána Ježiša? Pretože tu je strašne, možno raz som to počítal, asi 36 myšlienok tu v tých 13. veršoch je. A teraz, kde začať? Kde by sme mali začať, aby sme dosiahli tú podobu Ježiša Krista, aby sme boli pravými učeníkmi Ježiša Krista, aby tá láska bola medzi nami taká, aby ľudia videli, že naozaj sme chodili s Ježišom Kristom, aby tá nebeská láska v nás prebývala. Ja tak cítim, že apoštol Pavel tu nehovorí o ničom inom, len o láske, o Božej láske, aby tá Božia láska začala v nás prebývať a pracovať, pretože keď tá Božia láska začne v nás prebývať a pracovať, tak nebudeme len stále opakovať láska, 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 lebo niekedy sme už máme aj averziu na to slovo, keď stále len hovoríme o vzťahoch a hovoríme o láske a potom v skutočnosti sa nič nedeje, tak už to ani počúvať veľmi nechceme. Ale apoštol Pavel hovorí, že ak tá Kristova láska začne v nás prebývať, tak potom my už sa premeníme a prejaví sa to tak, že budeme úprimní. Pretože Pavel hovorí, láska nech je nepokrytecká. Ak uvidíte človeka, ktorý je pokrytec, neviem, či používate aj vy toto slovo, tedy keď chcete niekoho uraziť, keď niekomu poviete, on je pokrytec. To je urážka, nie? Pokrytec je človek, ktorému chýba úprimnosť.
ktorý je farizej, ktorý na vonok sa správa inak, než v skutočnosti v srdci prebýva. Pokrytec je ten, ktorý sa usmieva na teba a podáva ti ruku a povie, ja som rád, že ťa vidím, tešil som sa na toto, ale v srdci možno myslí, že bolo by dobre, keby si tu nebol. To je pokrytec. Pretože navonok niečo prezentuje a apoštol Pavel hovorí, že keď tá Kristova láska začne v nás prebývať, tak nebudeme formálne sa usmievať na ľudí, ale to bude skutočná, pravá láska, nepokrytecká. Tá láska sa prejaví, že budeme starostliví, budeme sa starať o druhých ľudí, nie sa hrabať v ich súkromí, to ešte neznamená, lebo niekedy my aj takto robíme, že vyzvedáme, chceme také veci zo súkromia druhých ľudí, ktoré nám nepatria. My nie sme poverení, aby sme odkryli tajomstvo, súkromie, rodinný život druhých ľudí. Ale tá starostlivá láska, Kristova láska má rôzne podoby. Starostlivá láska je obetavá. Preto sme čítali cez týždeň prednáške, že niečoho sa máme aj zriecť. Áno, niečo, čo by som mohol mať, ale pretože chcem, aby ten druhý mal viac, tak ja sa niečoho zrieknem. Z času na čas sa stáva, že deti, keď rozdeľujú dedičstvo, sa pohádajú medzi sebou. Neviem, či ste to už vy niečo také prežili. Do tej doby žili v láske a porozumení, ale odrazu každý chcel pre seba viac. A pri rozdeľovaní dedičstva sa pohádali medzi sebou. A som poznal aj takú rodinu, kde tá strana, ktorá dostala menej, bola šťastná, že mohla ustúpiť a že mohla prejaviť tej sestre, aby ona mala viac. A tá sestra to zobrala, ona si to nevážila. Ale tá skutočná obetavá láska je taká, ktorá v záujme mieru, lásky a pokoja sa dokáže zriesť aj toho, čo mu patrí, za čo môže bojovať, ale radšej sa zriekne v záujme toho druhého. A keď premýšľame nad tým, že sme už my takí, akými by sme mali byť, tak je dobré pochopiť aj to, že to nie je ľahká úloha, ktorú nám Pán Ježiš zveril, že aby sme boli pravými učeníkmi. To nie je prechádzka ružovou záhradou byť dobrým učeníkom Ježiša Krista. Počas detského príbehu sme počuli, že môže sa nám stať aj to, že ľudia budú nás nenávidieť. Pretože učeníkov Ježiša Krista, takisto ako pána Ježiša, pán Ježiš bol vzorom lásky, dobroty. Pán Ježiš žil pre druhých ľudí, on sa rozdával. Ešte aj na kríži mu kričali, že iným si vždy pomáhal. Sebe si nemal čas, aby si myslel na seba. A predsa ho nenávideli. Prečo ho ukrižovali? Lebo ho nenávideli. A pravý učeník Ježiša Krista je ten, ktorý nosí osud Ježiša Krista. Pravý učeník je ten, ktorý z času na čas narazí aj na to, že bude nenávidený. A bolo to dobré, že v detskom príbehu zaznieva až tá myšlienka, že detičky, je potrebné sa pripraviť aj na to, že v škole, keď vy chcete zostať verný Pánu Bohu, a potom neskôr na pracovisku, keď chcete zostať verný Pánu Bohu, tak nebudete veľmi obdivovaní. A môže sa stať, že niekedy budete niečo také prežívať, že budete nenávidení. Ale napriek tomu apoštol Pavel nám radí v týchto 13. veršoch, ktoré som čítal, aby sme pochopili, že tá Kristova láska, ktorá má prevládať medzi nami, aké podoby má. A pre tú príčinu, keď niekedy obdivujem, ako Eli cituje žalmy z pamäti tu pred celým zborom, niekedy ma to inšpiruje a premýšľam nad tým, že
Nemali by sme aj my tak podobne študovať bez knihy, z pamäti, biblické texty? A ktoré biblické texty by sme mali poznať na spameť? Na jednom mieste aj sestra Vajtová píše o tom, že by sme mali aj v starobe študovať biblické texty z pamäti. Pretože príde doba, keď nebudeme mať písmo sväté a budeme mať z písma svätého len to, čo budeme mať v hlave. A je to veľké požehnanie, ak dieťa, ako je Eli, a samozrejme chcem povzbudiť a ďalšie deti, aby študovali texty na spameť, lebo to vám zostane na veky. To, čo máte v hlave, to zostane. A ja premýšľam nad tým, že keď z týždňa na týždeň študujeme sobotnú školu a keby sme z každej sobotnej školy len jeden verš sa naučili na spameť, tak za rok máme 53 textov v hlave. A raz za týždeň jeden verš sa naučiť hlavný text na spameť. Apoštol Pavel, keď hovorí o Kristovej láske, tak hovorí, tá vaša láska má vyzerať tak. A preto, keď čítam tých 13 veršov, tak cítim, že by som mal vás inšpirovať, ale sám seba tiež, že mali by sme naštudovať tých 13 veršov z 12. kapitoly listu Apoštola Pavla Rimanom od 9. po 21. verš. Ako by mala vyzerať tá bratská láska, aby sme mohli byť učeníkmi Ježiša Krista. A keď potom ten ideál prečítame, ja nechcem každú jednu myšlienku analyzovať, pretože je tam veľa, 37 myšlienok, ale keď to prečítame, tak potom môžeme sa zastaviť pri tej myšlienke, že ten problém nie je v tom, že ja nie som taký, ale ten problém ja vidím v tom, že a existuje vôbec taká láska? Poznáte niekoho, kto dokáže takto milovať, ako tu je napísané? Ako Pavel tuto píše. Nepreháňa apoštol Pavel tak troška, že tá pravá láska, ako by mala vyzerať, je vôbec možné dosiahnuť niečo také? Pán Ježiš, keď povedal, to bude dokazovať, že ste moji učeníci, že je láska medzi vami, tak nepreháňa to Pán Ježiš tak troška. Nežiada od nás troška viac. A ani apoštol Pavel, ani Pán Ježiš to nepreháňajú. Apoštol Pavel sám prežil už takúto lásku. Apoštol Pavel, ktorý prenasledoval kresťanov, na ceste do Damašku, keď bol zastavený Ježišom Kristom, ten príbeh poznáte. Apoštol Pavel sám prežil tú milujúcu, odpúšťajúcu lásku, pretože takí ľudia, aký bol Saul pred svojím obrátením, predtým, než sa stretol s Ježišom Kristom, takí by zaslúžili blesk z neba, aby udrel do neho blesk z neba. A apoštol Pavel sám prežil na tej ceste do Damašku, že tá láska Božia ho zastavila na tej ceste, udrela až tak, že padol dole na zem a oslepol a počul ten hlas, poznáte ten príbeh. Prečo, Saul, Saul, prečo ma prenasleduješ? Čo som ti urobil? Premýšľaj nad tým. Apoštol Pavel na tej ceste prežil tú odpúšťajúcu Božiu lásku a preto apoštol Pavel môže potom celú svoju ďalšiu kariéru venovať tej myšlienke, že tú Kristovú lásku zvestuje všetkým. A apoštol Pavel mohol povedať, áno, existuje taká láska, to je Kristova láska. Kristus nás tak miloval, Kristus sa za nás obetoval. Kristus bol úprimný, Kristus sa nepretvaroval. Kristus sa obetoval za nás, on sa radoval s radujúcimi a plakal s plačúcimi. Ježiš Kristus to dokázal. Ježiš sa radoval, keď ľudia sa radovali a plakal, keď ľudia plakali. A keď Pavel apoštol hovorí, že by sme mali byť takí, tak on neukazuje na seba, že pozerajte, ako ja vás milujem, ale hovorí, pozerajte na Ježiša Krista,
pretože Ježiš Kristus je naším ideálom a na Ježiša Krista môžeme pozerať vždy ako dokonalý vzor. Taká láska nech je medzi vami, aká bola v srdci Ježiša Krista, ktorý opustil nebesia, ktorý sa zriekol všetkého, čo mal a sa obetoval pre nás, ktorý dal svoj život za nás, aby sme my mohli žiť. Keby Kristus to neurobil, tak my by sme nemohli žiť. Tá láska, tá učenícká láska, nech je nepokrytecká, tá skutočná láska sa nepostaví do výkladu a sa neukazuje pred všetkými. Pozrite sa na mňa, aký som ja dobrý. Tá skutočná láska nejde k mikrofónu a nezačne týždeň čo týždeň rozprávať o tom, čo dobrého urobil cez týždeň. Ako pomáhal druhým ľuďom, pretože to je vo výklade. Stále rozprávať o tom, čo som ja urobil. Tá skutočná láska sa nepovyšuje nad ostatnými. Ježiša Krista sme nikdy nepočuli, že by rozprával skúsenosti o tom, že ako on pomáhal druhým ľuďom. On sa nechváli so svojimi schopnosťami. On sa nevystatuje, že ja som to urobil. A apoštol Pavel nás prosí, aby taká láska v nás prebývala. Taká tichá a pokorná. Taká láska, ktorá nie je vo výklade. Pavel apoštol nás prosí, aby sme neboli príliš múdri vo svojich vlastných očiach. Každý z nás si myslí, že on je najmúdrejší. Nebuďme múdri vo svojich vlastných očiach, aby sme dávali úctu jeden voči druhému. A aby sme nepredbiehali pred druhými. Ale aby sme vždy zostali stáť. Ja musím sám za seba povedať, že sa musím toho naučiť. Že keď niekde vstupujem, že vo dverách sa mám zastaviť. A že nezbehnúť ako prvý, ale sa zastaviť a pozrieť sa na niekoho, či nejde niekto za mňou a pustiť toho druhého. Pretože tá maličkosť vlastne prejavuje tú Kristovú lásku a taký človek, ktorý nosí Kristovú lásku, nemyslí na seba, nepredbieha tých druhých ľudí. My by sme nemali byť zaujatí voči druhým ľuďom. Nemali by sme byť nafúknutí. Mali by sme byť viac trpezliví. Trpezlivosti nám treba. Trpezlivosti sa treba učiť, lebo nemáme. A keď pozerám na tie slova apoštola Pavla, tak ja musím znovu opakovať, Pane Bože, buď mi milostivý, lebo ja nie som tvoj učeník, ja nie som taký. My máme čoho sa ešte naučiť. Takí by sme mali byť, ale nie sme takí. Smutne musím povedať, že zďaleko zaostávame za tým ideálom a niekedy sa mi zdá, že ani my nie sme lepší, než bol židovský národ, ktorý očakával spasiteľa. Ellen Goldwhiteová píše, že Židia vyše 1000 rokov očakávali spasiteľa. Ich piesne, ich modlitby, ich pobožnosti sa sústreďovali k tejto udalosti. Oni očakávali spasiteľa a predsa, keď prišiel ten dávno očakávaný spasiteľ, on sa im zdal ako koreň z vypráhlej zeme. Nemal podoby ani krásy. Ešte posledná veta z citátu Ellen Goldwhiteovej. Nevedeli, prečo by ho mali milovať. Oni nenašli na Ježišovi Kristovi nič, čo by ich sebe priťahovalo. Ježiš Kristus nemal vonkajšiu krásu. Niekedy režiséri, keď robia film o Ježišovi Kristovi, sa snažia, aby Krista zahral nejaký pekný herec. Pretože pekný herec priťahuje, ako aj politici pekní, keď majú vonkajšiu podobu, tak svojou krásou, šermom priťahujú ľudí. Ale Ježiš Kristus nemal krásy ani podoby. 53. žalm, 2. verš o tom jasne, ako koreň z vypráhlej zeme. A Židia, keď pozerali na Ježiša Krista, tak povedali, veď my na ňom nevidíme nič príťažlivé, nič krásne. Nevedeli, prečo by ho mali milovať. Potom mudrci od východu slnka pred 2000 rokmi prežili horké sklamanie. Pod vplyvom Svätého Ducha začali skúmať sväté spisy. Čo skoro pochopili, že v Izraeli sa narodil král.
Pod vplyvom Svätého Ducha sa vydali na cestu do Jeruzalému. Ich túžba bola spojiť sa s národom, ktorý Boh si vyvolil pre seba a medzi ktorými sa narodil král slávy. Oni sa rozhodli, že urobia 1600 kilometrov, lebo z východu, z Babylónu, z Mezopotámie do Izraela je 1600 kilometrov, teda ešte dobe peši museli potovať. Oni sa rozhodli, že idú navštívia ten národ. Oni nie len Ježiša Krista chceli pozdraviť, ale aj národ, ktorý bol tak vzácne obdarený. A keď sa vydali na cestu, tak tá hviezda, ktorá sa im objavila, ich viedla každý deň. A keď sa priblížili k Jeruzalému, tak tá hviezda, kde ich tá hviezda doviedla, sa zastavila nad mestom a vtedy sa nadýchli a zavolali: ach, už sme v cieli, už sme tu. A ich myšlienky, ktoré ich zamestnávali, teraz nechcem, aby ste si mysleli, že ja vymýšľam niečo, budem citovať Ellen Goldwhiteovú. Ellen Goldwhiteová píše, aké myšlienky tých mudrcov od východu zamestnávali. Celou cestou mysleli, že izraelský národ bude hore nohami. Očakávali, že celé mesto bude prežívať vzrušenie. Očakávali, že na uliciach mesta o ničom inom nebudú hovoriť ľudia, len o narodenom kráľovi. Čo dôležitejšie mohlo byť v tejto chvíli, keď Spasiteľ sa narodil, mysleli si mudrci od východu? Oni si mysleli, že mešte každý človek študuje sväté spisy. Očakávali, že na uliciach sa stretnú len s takými ľuďmi, ktorí práve teraz sa ponáhľajú na pobožnosť do zhromaždenia. Alebo s takými ľuďmi, ktorí spevník budú mať vo svojich rukách a idú domov z pobožnosti. To boli ich očakávania. Potom, keď vstúpili do mesta, prežili horké sklamanie. Citoval som 34. stranu z knihy Túžby vekov. Keď vstúpili z Olivového vrchu a zahliadli, keď zostúpili z Olivového vrchu a zahliadli Jeruzalem, rýchlo vykročili v pevnej dôvere, že narodenie Mesiáša bude radosne ospevovať každý jazyk. Vošli do svätého mesta, vypitovali sa, no márne. K svojmu prekvapeniu nestretli v meste nikoho, kto by o narodenom kráľovi niečo vedel. Ich otázky neboli vnímané tými ľuďmi, nevyvolali v ľuďoch nejaké nadšenie, ale skôr prekvapenie. Ľudia dostali strach, niektorí s nimi aj pohrdli. Tu musím ukončiť ten citát, pretože ma to veľmi prekvapuje, veľmi ma to trápi, čo mudrci od východu prežili v Izraeli, v Jeruzaleme, keď Ježiš Kristus sa narodil. Ako národ izraelský, ktorý 1500 rokov spieva, sa modlí, káže o tej udalosti, že má prísť Spasiteľ. Ako národ izraelský očakával príchod Ježiša Krista. A pritom nesmieme zabudnúť na to, že králi od východu slnka neboli hoci kto. Neboli to Židia. Oni prišli z Mezopotámie. To boli pohania, o ktorých Židia by nevedeli povedať nič pekné. Boli to ľudia, ktorých by zavrhli. Napriek tomu písmo sväté o nich hovorí ako o múdrych. Považuje ich za múdrych. Ich múdrosť znamená viac než len známosť, šikovnosť, vzdelanosť. Oni boli múdri preto, lebo spoznali pravú hodnotu. Boli múdri, lebo napriek tomu, že boli pohania, svoj život podriadili Božiemu vedeniu. Boli múdri, lebo sa vydali na cestu a za sebou zanechali všetko. Ako pravý učeník Ježiša Krista niekedy má byť pripravený zanechať všetko. Ako apoštol Pavel hovorí, ja všetko, čo je za mňou, považujem to za smeti, aby som mohol ísť za tým cieľom. Stačilo jedno malé znamenie na oblohe,
Oni videli jeho hviezdu a sa vydali na cestu hľadať spasiteľa. Boli múdri, pretože poznali znamenia doby konca. Oni neváhali. Oni nevykrikovali, tak ako dnešný v úvodzovkách múdri, lebo aj dnes máme múdrych ľudí, ale v úvodzovkách múdrych, ktorí vykrikujú, nič sa nedeje. Ešte neprichádza. Už 50 rokov počujeme, nerobte paniku. Oni boli múdri, lebo sa vydali na cestu, ako kedysi, teraz znovu citujem sestru Whiteovú, ako kedysi Abraham poslúchol Boží hlas a vo viere išiel, hoci nevedel, kam ide. Ako kedysi Izrael išiel za oblačným stĺpom do zasľúbenej zeme, tak išli aj títo pohanskí mudrci hľadať spasiteľa. Oni boli múdri, lebo hľadali spasiteľa. Dnes žijeme v podobnej situácii. My vidíme znamenia doby, ktoré zvestujú, že náš spasiteľ Ježiš Kristus čoskoro sa vráti na našu zem. Podobne ako vtedy, aj dnes naše piesne sú o druhom príchode Ježiša Krista. Naše kázne niekedy sú o druhom príchode Ježiša Krista. Naše túžby sú niekedy o druhom príchode Ježiša Krista, už aby prišiel. Vzdycháme, voláme, prosíme, aby Ježiš Kristus prišiel. Podobne ako vtedy, aj dnes hviezda oznamuje príchod spasiteľa, lebo dnes množstvo hviezd, množstvo znamení zvestujú, že Ježiš Kristus sa čoskoro vráti na našu zem. Situácia v politike, v morálke, v národnostných nepokojoch, v terorizme, v nevere, lahostajnosti, chorobách, putovaní národov, vo vojnách, na nebi i na zemi, všade vidíme tú hviezdu, ktorú Pán Boh dal, aby sme to videli. Ktorá zvestuje, že Ježiš čoskoro sa vráti na našu zem. Už len málo a máličko, keby apoštol Pavel tu kázal dnes na tomto mieste, možno Židom 10. kapitolu, poznáte aj vy možno, tam apoštol Pavel hovorí, bratia aj sestry, už len málo a máličko a ten, ktorý má prísť, určite príde. Dnes žijeme v podobnej situácii, vidíme znamenia doby konca, ale čo tie znamenia s nami robia? Aj dnes žijú pohania, ktorí pod vplyvom Svätého Ducha začínajú skúmať písmo sväté. Hľadajú odpoveď na otázku, čo to má znamenať, čo sa odohráva vo svete. Dúhové pochody, vojna, utečenci z Afriky. Čo toto má znamenať? Ekologická katastrofa, politická situácia, nepokoje národov. Čo toto má znamenať? Sociálna neistota, zdravie, kríza v každej oblasti. Politici hlasno hovoria o tom, že musíme pripraviť nové zákony. Musíme pripraviť také zákony, ktoré nám zabezpečia väčšiu istotu. Oni myslia na to, že všetko chcú mať pod kontrolou. A keď ja počúvam tieto plány a tieto zákony, tak premýšľam nad tým, že čo to počujem vlastne? Čo sa vlastne deje? Čo sa deje vo svete? Nie je to hviezda, ktorú Pán Boh zavesil na oblohu, aby sme videli a rozpoznali, že Kristov druhý príchod sa blíži. A keď je to tak, tak keď vieme o tom, tak prečo sa nepripravujeme na Kristov druhý príchod? Sestra Whiteová sa vyjadruje k tejto otázke a hovorí, že v závere dejín Boží ľud bude počuť, že Kristus prichádza, ale nebude nič robiť. Ale bude čakať, ako keby nič nepočuli. A ja sa pýtam, sme my takí múdri, ako boli múdrci od východu slnka? Správame sa tak, ako múdrci od východu slnka? Alebo sa správame tak, ako Židia, ktorí boli vyvolený národ, ktorí sa tešili z toho, že my sme Boží ľud?
A o príchode, o prvom príchode spasiteľa vôbec nič nevedeli. Pohania museli prísť, aby pohania upozornili židovský národ, že spasiteľ sa narodil. Ja mám odvahu povedať, že aj dnes sú vo svete múdri ľudia, ktorí bez našej pomoci rozpoznali znamenia doby konca. Aj dnes sú ľudia takisto, ako v tedajšej dobe boli, že aj dnes sa vydali múdri ľudia na cestu, aby hľadali spasiteľa. Aj dnešní múdri ľudia hľadajú Boží ľud. A dnes je veľa múdrych ľudí, ktorí hľadá skutočných učeníkov Ježiša Krista. Hľadá tých, ktorí by mali byť učeníkmi Ježiša Krista, pravými učeníkmi Ježiša Krista. Pred istým časom som čítal príbeh jedného syna, bohatého človeka, amerického milionára. On už všetko vyskúšal, aby naplnil prázdnotou svojho ducha, ale zbytočne. Keď prežíval pubertu, strašne túžil potom, aby prežíval šťastie, radosť. Ale rodičia mu to nemohli dať. Peniaze mu dali, peniaze mal. Ale tie peniaze mu nenahradili to, po čom túžil. On túžil po šťastí a nakoniec sa rozhodol, že ujde z domu a stal sa obyvateľom jednej kalifornskej jaskyne. A tam v jaskyni si dal ostrihať svoje vlasy, stal sa skinheadom, po slovensky sa hovorí holohlavým, pretože holá hlava aj vtedy už bola taká móda, lebo holohlaví si myslia o sebe, že oni sú múdrejší než tí ostatní ľudia. A on, ten syn toho milionára, si myslel, že je viac než ostatní, ale ani tento spôsob života tam jaskyni ho neuspokojoval. On nenašiel tam, po čom túžil a stále bol nespokojný. Až jedného dňa sa stalo, že istý jeho spolubývajúci mu doniesol jednu starú Bibliu. Starú Bibliu našiel niekde v kontejneroch medzi smeťami. A ten mladý muž začal čítať Bibliu. A tak hltal tú pravdu, čítal a začal rozumieť tým Božím pravdám. Veľa uvažoval o Pánu Bohu, o večnom živote, ale ešte stále nevedel, ako ďalej. On sám sa prehrabával v kontejneroch. Jedného dňa našiel prorocké knihy. A z tých prorockých kníh, zahodených prorockých kníh, sa dozvedel, že existuje pravý Boží ľud. Existujú takí ľudia, ktorí sú naozaj učeníkmi Ježiša Krista. Rozpoznal z tých kníh, že tento ľud má obrovské miesto v Božom pláne. Spoznal Danielové proroctvá. A keď preštudoval celé Danielové proroctvá, pochopil ich význam, tak on sa rozhodol, že tento ľud navštíví. Že pôjde do mesta a vyhľadá takých, ktorí sú skutočnými učeníkmi Ježiša Krista. A o tej svojej návšteve v našom zbore napísal nasledovné myšlienky. Ja som mal predstavu o adventnom ľude, že ten prvý môj dojem bude znešený. Budem citovať jeho slova z knihy Muž z jaskyne. Svojím duchovným zrakom som si predstavoval, že modlitevňa cirkvi adventistov sa nachádza v nejakom odlahlom mieste. Je malá biela budova s krížikom na streche. Očakával som, že členovia sú takí svätí, že ich noha ledva sa dotýka zeme. Očakával som, že každý z nich sa usmievá, že svojej ruke drží Bibliu a spievá chválospevy. Ale to, čo našiel v našej modlitevni, nájdete na ďalších stránkach. Ja som z 82. strany citoval.
Keď som zďaleka zbadal modlitebňu, píše cirkvi adventistov 7. dňa, bol som veľmi prekvapený, pretože to bola honosná budova. Pred budovou bolo veľké parkovisko a na parkovisku som videl drahé autá. Vstúpil som do zboru, kde boli ľudia príliš moderne oblečení. Budova bola naplnená, ale nikto si nevšimol nového hostia. Ale konečne bola zahájená bohoslužba. Spevník držali len niektorí vo svojich rukách. A bolo veľa aj takých, ktorí ani nespievali. Počas modlitby sa rozprávali medzi sebou a sa správali neslušne. Potom nastal čas študovania sobotnej školy. A predstavte si, študovali práve 9. kapitolu Danielovej knihy. Muž z jaskyne bol veľmi potešený, lebo Danielovú knihu dobre poznal. Učiteľ položil prvú otázku. Kto z vás by vedel povedať, kedy je začiatok veľkého prorockého obdobia 2300 večerov a rán? Nastalo hlboké ticho. Nikto sa nehlásil. Muž z jaskyne si myslel, že všetci sú hostia. Ako on sám nakoniec sa prihlásil, tak nesmelo a povedal, no v roku 457 pred Kristom. Učiteľ pochválil neznámeho hostia, ale potom nasledovala ďalšia otázka. Kto z vás by vedel povedať, kedy bol Kristus ukrižovaný? Zase ticho. A muž z jaskyne si myslí, títo ľudia asi sú prvýkrát v zbore. Zase sa prihlási a povedal v roku 31, lebo to vedel z prorockých kníh. Učiteľ ho zase pochválil a išli ďalej. A muž z jaskyne premýšľa, že by to bol Boží ľud. Takto vyzerá Boží ľud. Počas kázania kazateľ filozofoval nad nejakým biblickým textom. Od poslucháčov bol príliš ďaleko. Ľudia boli unudení, ba niektorí aj spali počas kázania. A muž z jaskyne bol sklamaný. Ale o týždeň prišiel znovu. Ale nakoniec povedal, škoda, že som prišiel, lebo prežil to isté. Nikto nemal záujem o neznámeho muža. Nikto sa nesprával tak, ako to apoštol Pavel hovorí v tých 13. veršoch. Muž jaskyne očakával, že ho niekto privítá, že niekto k nemu prisadne, že niekto s ním sa porozpráva. Ale sa to nestalo skutočnosťou. A nakoniec sa rozhodol, že sobotu bude svetiť v jaskyni. A na pobožnosť oslavovať Pána Boha pôjde v nedeľu do nejakého iného zhromaždenia, inej cirkvi. Ja som veľmi smutný, že takáto kniha vôbec existuje, ale som rád, že existuje a všetkým doporučujem, aby ste prečítali. Bol by som radšej, keby ten príbeh nebol pravdivý, ale je pravdivý. Ak sa to stalo skutočnosťou, tak je dobré, aby sme sa zamysleli nad tým, že aký sme, aký by sme mali byť. Boh dnes očakáva, aby sme boli učeníkmi Pána Ježiša. Pán Boh aj dnes oslovuje ľudí v rôznych skupinách, aby študovali Písmo sväté. Potom na základe poznania písma tí ľudia sa vydajú, aby navštívili naše zbory. Budú hľadať zbory vo vedomí toho, že nájdu ozajstných učeníkov Ježiša Krista, ozajstných kresťanov, obrátených, znovu zrodených ľudí, ktorí budú vyžarovať tou nebeskou láskou. Pán Ježiš povedal, nech taká láska medzi vami prebýva, aby ľudia videli, že ste mojimi učeníkmi. Ľudia očakávajú, aby nežnosť, pozornosť, pracovitosť, pohostinnosť, slušnosť, trpezlivosť, pokoj
aby toto všetko prebývalo medzi nami, aby sme zlým nikomu za zlé neodplácali. Ja musím za seba povedať, že to je veľmi vážna výzva. Pavel apoštol hovorí, že nebudete sa pomstiť za zlé, keď niekto nám niečo zlé urobí. Ja musím za seba len rozprávať, nie za vás. Vo mne tiež sa ozýva pomsta, túžba po pomste. Ale potom sa objavuje výrok písma svätého, ktorý hovorí, mne pomsta, ja odplatím. Vy nemáte za nič nikomu sa pomstiť. Ľudia zo sveta hľadajú také zbory, kde čakajú na Kristov druhý príchod, kde rozprávajú o druhom príchode Ježiša Krista, kde hovoria o tom, že bratia a sestry, čo máme urobiť, aký máme byť, aby sme boli pripravení na druhý príchod Ježiša Krista, lebo sa môže stať, že Kristus príde a my nebudeme zapečatení, nebudeme zachránení. Na koho sa budeme hnevať? Na kazateľa? Alebo na seba? Alebo na pána Ježiša, že nás nezobral? My niekedy sa potešujeme klamstvami, my sa niekedy potešujeme s tým, že pán Ježiš nás má rád a že nás zoberie tak, aký sme. To není pravda. Pán Ježiš nás má rád, pán Ježiš pre nás príde, ale pán Ježiš chce mať čistú cirkev, svetú cirkev, nepoškvrnenú cirkev. Ja tak čítam písme svetom a taký by sme mali byť. Aký by sme mali byť, vy, ktorí náhlite a očakávate? Apoštol Peter sa pýta, no taký, jasný, čistý. Ľudia vo svete hľadajú, alebo môžu hľadať také zbory. Ale moja otázka je, keď sa blížim k záveru, že kde nájdu také zbory? Kde? V ktorom meste sú také zbory? Vedeli by ste tým ľuďom poradiť, že kde majú ísť, kde sa nájde taký zbor, kde prežívajú skutočnú lásku? Poznáte nejakú adresu? Rád by som to zverejnil, lebo ľudia vo svete hľadajú také zbory. Ale dosť často prežijú také sklamanie, ako muž z jaskyne prežil v našom zbore. Keď som v úvode položil otázku, že podľa čoho poznať, že sme učeníkmi pána Ježiša, tak teraz na záver by som chcel dať teda znovu odpoveď, že podľa toho, že tá skutočná láska prebýva medzi nami. A podľa toho, že v našich srdciach bude prebývať túžba robiť veci tak, ako robil pán Ježiš. Moja túžba je chodiť s pánom Ježišom a vám tiež zo srdca prajem, aby ste odišli dnes domov s touto túžbou, že ja chcem veci robiť tak, ako robil pán Ježiš. Ešte nie som taký, ale chcem byť taký. Pretože pravda, ktorú zvestujeme, je úžasná. Žiadna cirkev nepozná znamenia doby konca, tak ako cirkev adventistov 7. dňa. Žiadna cirkev nepozná proroctvá, tak ako poznáme my. Žiadna cirkev nehovorí tak o posvetení, ako hovorí duch prorocky o posvetení. Už som to nepovedal, že ako my, ale ako duch prorocky. Žiadna cirkev nepozná zákon Boží tak ako my. A predsa žiadna cirkev nie je taká lahostajná ku svojmu vlastnému učeniu, ako sme my. A preto na záver budem citovať jeden biblický text z listu apoštola Pavla Židom z 2. kapitoly, 1. až 4. verš, kde apoštol Pavel hovorí, preto musíme dávať o to väčší pozor na to, čo sme počuli, aby sme sa neodchýlili od správneho smeru. Veď ak už slovo povedané skrze anjelov bolo záväzné a každý priestupok a neposlušnosť dostali spravodlivú odplatu, ako unikneme my, keď zanedbáme takú veľkú spásu, ktorú začal ohlasovať pán a potvrdili nám ju tí, čo ho počuli? Boh pritom potvrdzoval svedectvo znameniami, zázrakmi i rozličnými prejavmi moci
a udelovaním Ducha Svätého podľa svojej vôle. Ja by som chcel premýšľať nad tým, že ako unikneme my, ktorí sme počuli, ktorí o tom vieme, a keď to zanedbáme. Možno smutne by som mohol povedať na záver, že nejako neunikneme. Ale chcem uniknúť. A preto, aby sme využili ten čas, ktorý ešte máme, využijeme správne ten čas, študujme slova apoštola Pavla z listu Rimanom z tej 12. kapitoly, 13. kapitoly presnejšie, aby som povedal, od 9. verša po 11. verš, z 12. kapitoly od 9. verša po 21. verš, aby sme vedeli naspamäť ako Eli, aby sme jedného dňa sa mohli postaviť k mikrofónu, pretože Eli na to čaká, ona nás len inšpiruje, že jedného dňa my starší sa postavíme k mikrofónu a budeme recitovať texty písma svätého z pamäti. Nech Pán Boh dá, aby sme to dokázali. Amen. Všemohúci Bože a Otče, vyvyšujeme, oslavujeme Tvoje meno piesňami, aj hovoreným slovom, modlitbami. Ďakujeme Tebe, Pane, za to, že môžeme žiť v závere dejín. Ďakujeme Tebe, Pane, za to, že si nám daroval vieru, že Písmo sväté máme, že sme mohli poznať Tvoj plán s týmto svetom. Ďakujeme Tebe, Pane, za to, že nám dávaš hviezdy, ktoré nám ukazujú na udalosti, ukazujú nám na dobu, v ktorej žijeme. Chceme, Pane, sa prebudiť, chceme ťa prosiť o to, aby Tvoj ľud sa pripravoval na uvítanie Pána Ježiša. Chceme byť medzi tými, ktorí sa pripravia, ktorí budú vítať Pána Ježiša, ktorí budú nosiť Kristov charaktera, ktorí budú môcť odísť s Ježišom do neba. Prosíme ťa za mládež, za deti medzi nami. Chceme ťa prosiť o to, aby si nás Ty obdaril duchovnými darmi, aby sme mohli Tvoje posolstvo pravdivo zvestovať vo svete. Aby to trojanielské posolstvo mohlo zaznieť v pravdivej podobe. Mene Ježiša Krista ťa o to prosíme. Do Tvojich rúk sa zverujeme a ďakujeme, že si bol medzi nami prítomný a veríme, že požehnáš náš život. Mene Ježiša o to aj prosíme a za všetko Ti ďakujeme. Amen. Amen.